No ako on to myslí úplne vážne, že varí Pokémonov? A mne sa to akože vôbec nezdá. Ináč už som robil rozbor, že či to je naozaj Pokémon, a nedvo. Rotakeč ML. Dáte to. Keď dopratujeme, to neviem, čo to bolo uveriť. Jak to je možné? No však kvôli mne, lebo ja som vám to nakázal, aby ste konečne upratali, že? Vám to nenapadne. Kurva, v tých momentách mi to nechce. Som veľmi iný. No, však to vidím. Asi aj také zadubený. Prečo, kvôli tým Pokémonom? Áno, presne, preto. A vieš čo, ja si čakám na výsledky a to tu dá na rozbor. Či to sú Pokémoni, naozaj, alebo či je to normálne jedlo. Tam na rozbor kriminálky Áno, nie, Las Vegas. Aha. Tým mám najradšej. Tak kurva, no dobre, no to ti ešte bude dlho trvať. No a počkám si, Hadžizávo, toto tam ale ja som si istý, že sú to Pokémoni. A vieš čo, ja si myslím, že nie. Lebo ja som ich chytal a potom som ich dal žrať ľuďom. Ja to robím už roky takto. Ale vôbec mi to nevadí. Nevím z toho biznis. Kangaskani výlepí volia. Ale bude rád, ak myslím, že je to normálne. A pekne na svere. Tak čo je na tom? Všetko je na tom. Pokémoni to majú žrať, veď to každý vie. Nie, nikto to nevie. To je len zopár takých jedincov, ktorých ako ty myslíš, vieš? No a čo teraz budeme s tým robiť? Teraz čakáme na rozbory krví. Tak, nie, rozbory to jedla. Pokémonských žráďov čakáme. Rozbory. No tak ja si opravím oposok. Idem do hája. Idem do piče od vás. Akože ty to vzdávaš, alebo čo? Idem sa vyvetať von. Ty chceš ako opustiť toho reštiku? Idem chytať ďalších Pokémonov. Som chytal Pokémonku. Poďme do káže. Ja, jasné. Nič takého nemáš. On ma tu ostiera furt. A vy všetci tiež. My to vieme, že to tak je. Sú to Pokémoni, ja som to videl na vlastné oči, jak to z toho Pokémonu vyletelo. Ale prdlajc, vy tu úplne... A potom sme to rozsekali na kusky a dali do žánu a do hrnca. No, fakt, ty tomu neveríš? Nie, neverím tomu, že by... Kde je ten Pokémon, už dlho čakám. Nemohol som žiadneho nájsť akurát. Akurát žiadny nebol na blízku na ryti. Inokedy, keď idem po meste a po dedine... Aha, on bude aj iba pred chodom? Na každom onom chode, na každom chodníku tam na mňa číhal nejaký Pokémon. A teraz ju znie. No, Dr. Oak, rád by som sa spýtal, kde sú moji uložení Pokémoni u vás v labáku. Lebo som si tam pred rokmi položil pár exemplárov a teraz by som si ich chcel vybrať. Ja som volal doktorovi Oakovi, ja už to mám v piči. To nie, fakt. Ja to mám u kokota, fakt. Keď už sa inakší nedajú zohnať, tak musím ísť do toho labáku, aby som si ich vybral tak, ako tam chodí Ash. Hej. Čo chceš so mnou prebrať dneska? Zase o Pokémonoch? Však lebo to riešime, odkiaľ si prišiel. No tak riešime to, ale ešte sme to stále nevyriešili, že? Tak myslím, že teraz to pôjde tak ľahko vyriešiť hneď na jedno posledenie, však to je celoročná práca. No ja viem, ako však to je na jeden deň na to málo, aby som vám s týmto pomohol, lebo vy tu po mňa fetujete všetci. No tak sme to vyupratovali od Pokémonov. No tak a teraz som si všetkých zvolal, viete prečo? Lebo som urobil ten rozbor a čakal som na výsledky. A výsledky už prišli. No tak počúvame, však sa už vymáčkni. Však vy si tam chodíte telefónu a teraz keď vám dôležitú vec hovorím. Že lebo sme jebli, nie? Preto chodíme stále do piča, lebo sme prijebaní úplne. A to nie je nič nové. Však presne tak. No a, takže, no to som vám chcel povedať. Že vy ste ma prerušovali, vy ste si tam pobehovali, kade tade a nechali ste ma dohovoriť. Tak a teraz vám to poviem medzi rečou, medzi varením vašich akože Pokémonov. Lebo sa zistilo, že žiadni Pokémoni to nie sú a že sa tu prechovávajú drogy asi samé.
povedali, že to asi chorí ľudia si iba myslia. Takže na to som všetko prišiel z toho rozboru vlastne. Že to obyčajné jedlo. A vy si len myslíte, že varíte Pokémonov. A jedete vaši zákazníci. Lebo im to hovoríte a oni vám uveria. Tak myslíš, že sme fetváni všetci? Áno. Do jedného. A najviac ten váš šéf. Ten majiteľ.